Slovenskej futbalovej lige. Začíname nadstavbu, dnes to bude zápas prvého kola na Skalický Letňák. Prišla Banská Bystrica. Vidíme divákov, sú zababušení v dekách, bundách, kapuce, čapice. No a nie je to náhoda, pretože na Letňáku opäť mimoriadne fúka silný vietor. A Skalica znižuje na 1-2. V tejto chvíli je koniec a Skalica v domácnom prostredí prehrala s Banskou Bystricou 1-2.